Dobrý deň, milí klienti. Som Eva Marcinová z Kasovie Realitas. Na deň som si pripravila pre vás ponuku rodinného domu v malebnej dedinke pri rieke Poprad, obec Orlov, okres Stará Ľubovňa, v blízkosti Pienín a Čergova. Táto ponuka je určená pre klientov, ktorí vyhľadávajú pokojné bývanie na vidieku, spojené s rybolovom, poľovníctvom a chcú využívať výhody veľkej záhrady. Nachádzame sa na prízemí dvojpodlažného rodinného domu, ktorý pozostáva z tejto vstupnej chodbovej časti s dreveným schodišťom, prechodom do kuchyne, obývacej izby a technickej miestnosti. Na prvom poschodí máme 3 spálne, obývaciu izbu, samostatnú kúpeľňu a toaletu. Ak ste milovníkmi prírody a táto ponuka vás očarila, neváhajte ma kontaktovať.